Že ahoj, ja som Pato z 16 kanálu Brothers Videos.sk a vás vítam pri informačke, prečo teraz neboli videá a prečo absolútne sa netočilo. Netočilo sa preto, lebo ja som bol na dovolenke, nemal som vychnúť, takže som proste tam nemal ako nahrávať videá a tak, ale nahrávam vám hneď video, čo sme natočili s rodinnými známymi, s ktorými sme boli na dovolenke, už sa nahráva, takže dúfam, že sa to video bude páčiť. Lebo pozrite sa, koľko sa to bude kokšo nahrávať, to bude 4 hodiny. Pekne, ty kokos. Takže video vám príde trošku neskôršie, ako som si mohol mysleť, ale čo už, no tak bohužiaľ. Ale chcel som vám vlastne povedať, že už ideme natáčať fičuro, všetko, no teda sú fičuro nie, ale ja väčšinou, hej, budeme natáčať možno Euro Truck Simulator 2, možno Shaolin Snowboarding a možno vám nejaké YouTube ukážem, z toho si môžete vybrať, ale hovorím, že všetky hry nie sú kúpené, ja tu mám akurát kúpenú Shaolin, Euro Truck, potom mám kúpený Mopedy, to sa neráta, lebo je to vlastne zo streamu, Classic Racing, ten Detrak, nejaký debil, potom ešte Euro Truck Simulator multiplayer, takže to vidíte, že ho mám kúpený cez Steam, potom Thief, The Showdown, Sky Region Simulator, no, Sniper, skrytý bojovník, ale ten není môj, ten je od toho rodinného známeho, uvidíte vo videu, to som Adam, od neho to je, takže tak ako my sme v tom videu slúbovali, že proste, že natočíme nejaké video z tej dovolenky, nejaký vlog na pupe alebo tak, takže nie, bohužiaľ, sorry, lebo nemali sme kedy proste, to sme celú cestu drbali úplne 250, ale nie, proste išli sme úplne, aby sme tam boli čo najskôršie. Išli sme do Chorvátska, oni tam išli asi druhý, tretí raz, my sme tam išli prvý raz, lebo ak niekto nevie, my sme išli iba do Talianska aj s nimi, no a to nejdeme rozoberať. Ale chcel som vám ukázať, že proste, aby ste videli, že fakt už sa tomu idem venovať, tak si idem kúpiť nejaké dve hry, Max Payne 3 za 8 € a Mafia špeciálnu edíciu za 11,50. Ale čo je úplne najväčšia sila, je to, že proste na Steame táto Mafia stojí 30 € a Max Payne 20 či koľko, 12. A tu na úplne na Game Shop v pohode si to trieria že po 8 €, kokos. Shop roku, no tak jasné, tak ale ako sa nehnevajte, tak ale asi prečo. No, spolu za produkty z DPH 19,48, spolu za dopravu z DPH euro 50, spolu bez DPH, spolu bez DPH, spolu DPH, celkom z DPH 20,98. No, tak. Toto ako môže vidieť, toto absolútne nie je moje meno, ja som iba skúšal proste, iba som tak skúšal. No a proste, čo som to chcel, iba som to proste skúšal, nič v pohode, iba že či sa to proste bude dať také hovadiny. No, chcel som urobiť aj nejaký tutoriál, ale neviem absolútne na čo, ako absolútne netuším na čo, ako nemám ani na čo, možno sa pozriem nejakú hru, čo mám nejakú stiahnutú, alebo na niečo, ale to asi nie, lebo wow. Takže mám taký pocit, že ja som na to úplne zabudol. My sme to chceli točiť na dovolenke, ale nestihli sme to, takže bude do Sim 4. Možno. Počkajte. Tak? Jebej. Ak sa mi to podarí, tak možno aj uvidíte, ako sa to inštaluje aj tak. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a ja sa s vami lúčim. Čau.